Z čoho bude váš dom na Blamonte postavený? Kvalita je u nás na prvom mieste, preto nešetríme na materiáloch, ale na veľkosti. Namiesto toho sme navrhli čo najefektívnejšiu dispozíciu domu. Pri technickom návrhu sme sa zamerali na najdôležitejšie aspekty stavby. Kvalitu vyhotovenia, ktorá vydrží 10 ročia, a výborné pevnostné a tepelnoizolačné vlastnosti, ktoré zabezpečujú minimálne mesačné náklady. Poďme sa spoločne pozrieť na všetky základné časti stavby. Pre viac detailných informácií kliknite na odkazy vedľa videa. Základom domu sú zemné vruty, ktoré zabezpečujú stabilný a silný základ pre dom. Pre predstavu, jeden vrút je navrtaný hlboko do zeme a jeho možné zaťaženie je až do 1,8 tony. Veľkou výhodou je jeho rýchlosť inštalácie a možnosť celoročnej montáže. Domy sú z certifikovaného SIPS stavebného systému, ktorý má výborné pevnostné a tepelnoizolačné vlastnosti. Vďaka nemu sú náklady na vykurovanie a chladenie o 50% nižšie ako pri tradičných murovaných stavbách. Celá stavba je robustná, po zmontovaní sa správa ako pevný monolitický plášť. Jedná sa o suchý proces výstavby a aj vďaka tomu vieme stavať v každom ročnom období. Domy sú napojené na elektrínu, studňu a žumpu. Do budúcna je plánovaný aj obecný vodovod. Na efektívne vykurovanie sa využíva podlahové kúrenie formou vykurovacej fólie s možnosťou zónovej regulácie. V preklade vykurujete každú izbu samostatne podľa potreby. Dokonca si viete kúrenie nastaviť podľa vášho denného režimu, a teda keď ste v práci, je teplota nižšia a pred vašim príchodom sa automaticky zvýši. Odhadované mesačné náklady sú 43 eur pri trojizbovej variante a 66 eur pri štvorizbovom variante. Bonusom je aj ušetrenie na pravidelných revíziách okolo 150 eur ročne. Poslednou časťou je rekuperácia, ktorá sa stará o neustále čerstvý vzduch v izbovej teplote bez potreby tradičného vetrania oknami. V zime sa vetraním okien stráca až 50% tepla. Vždy čerstvý vzduch zabezpečuje zdravý priestor bez plesní, alergénov a vonkajších nečistôt. Nejaké otázky? Asi ich máte veľa. Vyplňte kontaktný formulár alebo zavolajte a rád vám ich osobne zodpoviem.